Ahojte, dnes máme na test malú a dvojkovú motorku v Moto 450 MT. Sme na takej malej motokrosovej trati, tak vyskúšame ju trošku aj v teréne. Poďme sa na to pozrieť. Zraz motorkárov na Zemplínskej Šírave je tu aj tento rok. Príď od 15. do 18. augusta do strediska Slnečný lúč a zaži neopakovateľnú atmosféru. Lístky kúpiš v sieti ticket Ticketportal. Model 450 MT bol predstavený na ekme v Miláne minulý rok. No a tento rok už samozrejme zákazníci prvé kusy dostali. No a do, rovnako tak sme dostali aj my do redakcie práve túto MT. -čku. No a ten prvý dojem je naozaj veľmi dobrý. Ešte predtým, než si na to človek sadne, tak tá motorka na to, že 450 vlastne dá sa povedať na a 2 vodičak tak ona je pomerne vysoká je taká dospelá. Človek by nepovedal, že ide o malú motorku svojím spôsobom. Také prekvapenie je potom, keď si človek sadne práve za tie rajdy tejto mt Jednoducho, ona naozaj veľmi pekne ten motor poslúcha, vytáča sa, je to by som povedal, že trošku je taký vysokootáčkový motor, lepšie povedané, že veľmi mu to svedčí v tých vyšších otáčkach a naozaj ten jazdec nemusí sa báť jazdiť práve v tej druhej polovici toho otáčkového spektra. Veľmi čo ma prekvapilo je, že aj keď človek vytáča ten motor, to maximum je okolo 9000 otáčok, tak vôbec žiadne vibrácie nejdu do riadidiel. To ma veľmi prekvapilo, nakoľko to človek dosť často točí. Takže aj ten motor je veľmi kultivovaný. To správanie tej motorky je za mňa palec hore. Čo sa týka toho výkonu, tak máme tu 31 kW, áno, nie je to 35 kW, ak by, ak by si človek myslel, že bude to tento maximum povolené na dvojkový vodičak, ale to sprevodovanie je tu veľmi pekné, má to pomerne krátke prevody, či, čiže viete byť veľmi svižný. Má to 42 Nm, ten záťah od spodu samozrejme, berme to s rezervou, pretože e, ideálne na tejto motorke jazdiť plus minus o tej polovici toho spektra otáčiek. Tu je vidieť, že CFK navrhovali možno trošku menší ľudia, pretože... Ja osobne by som to sedlo trošku ešte zvýšil. Samozrejme chápem, že sú aj menší ľudia. Tá svetlá výška je 220 mm, čo zase nie je málo. Samozrejme preto aj tie stupačky nemôžu byť úplne dole, ale sedlo by som trošku uvítal, keby bolo kúsok vyššie. Pozeral som aj v príslušenstve, že vraj sa dá dokúpiť aj vyššie sedlo. To znamená, pre mňa s mojimi 186 cm by bolo ideálne práve to vyššie sedlo, pretože tie nohy mám trošku zalomené za a s tým súvisí potom aj to, že keď som v stupačkách, tak by som privítal trošku vyššie tie rajdy. Ak si človek sa trošku viacej dá do, do tých nôh, tak potom samozrejme to už sedí. Ale je vidno, že je to trošku navrhované na takých typujem 175 cm ľudí tam potom vzniká aj potom taká menšia, taký menší nešvár, že keď si dáte kolena priamo pod tento, toto zaoblenie nádrže, si ho viete pekne to koleno oprieť práve túto, o túto spodnú hranu, čo je trošku problém, keď chcete preradiť, tak jednoducho sa vám tu trošku zasekne to koleno, musíte dať koleno bokom, zdvihnúť, preradiť, takže to ale toto budete vnímať iba, ak máte 180 cm a viacej. Inak tá pozícia je celkom fajn, sedlo je tak ideálne tvrdé, nie je úplne mekučké, samozrejme je to dá sa povedať, že offroadová motorka, ale nie je ani úplne tvrdé, nie je to taká tá lavica, to znamená, že vydržíte tam práve sedieť aj, dajme tomu, niekoľko hodín, to nie je problém. To, že je trošku nižšia, tak zase môže byť benefit práve pre tých nižších jazdcov. Veľmi pekne dostupnú na, na zem a keby si boli ešte naozaj ešte nižší, tak CFMoto tu veľmi pekne vymyslel, že zadné prepákovanie urobilo ešte jednu dierku naviac a viete tú motorku ešte znížiť. To je perfektné a som sa ešte nestretol s tým, že by to od výroby bol nejaký výrobca dával. A už keď sme pri tom napríklad pri tých detailoch alebo že čo tu máme v tom základe, tak napríklad tiež som sa nestretol pri iných výrobcoch, že by dával priamo do série zalamovacie spätné zrkadlá keď idete do terénu, perfektná vychytávka alebo perfektná vec, jednoducho nemusíte to potom dokupovať v tom aftermarkete. Keď už sme pri tom offrode, tak sa mi veľmi páči napríklad zalomovacia nožná brzda, rovnako tak aj radička. No a potom máme tu tieto blastre, ktoré sú síce plastové, ale je to celkom pomerne pevný plast, takže niečo vydrží samozrejme. Predné tlmiče tu máme kajaby, Zdvih je 200 mm vpredu, 200 mm vzadu. Obe sú plne nastaviteľné. Vzadu na to potrebujete špeciálny kľúč, to znamená, že počas jazdy alebo keď zastavíte niekde, tak si to samozrejme asi neviete nastaviť, ale v garáži samozrejme potom nie je problém. Tie tlmiče, jo, ja si myslím, že sú veľmi dobré. Sú trošku, by som povedal, že trošku tvrdšie nastavené teraz a sme tu motorku dostali s takým tvrdším nastavením, čiže osobne by som si trošku ubral ešte na tom, ale nie je problém, veľmi krásne sa dá nastavovať ten tlmič. Keď to tak zoberiem, tak 450 MT je ideálna na nejaké šotolinové cesty, TED cesty po Európe, s tým môžete jazdiť možno takúto nejakú malú motokrosovú trať, jazdiť s si, tým jazdiť si možno nejaké polné cesty. Na to je perfektná, samozrejme nestratí sa ani na ceste, ale už keď sme napríklad pri tom, tak 450-kový motor a napríklad tá maximálna rýchlosť je 140 km za hodinu. Ak by sme išli tou diálničnou rýchlosťou 130 km za hodinu, tak jednoducho tá motorka už točí vlastne v tom úplne poslednom spektre otáčok. To znamená, že nie je úplne ideálne ísť tým celý deň práve po tej diálnici. Čiže mimo diálničné trasy tomu veľmi dobre sedia. A za mňa osobne, tá motorka je naozaj celkom živá. Veľmi pekné sprevodovanie, človek to vie dobre vytočiť, to znamená, že aj na tej ceste sa viete veľmi pekne ponaháňať s inými motorkami. Keď už sme na tej ceste, tak nedá mi nespomenúť, lepšie povedané, že možno čo vidím ako také jediné mínus na tejto motorke, tak sú brzdy. Máme tam vpredu radiálne Chuany, španielská výroba a tá samotná brzdová páčka nie je možno ako pri iných motorkách, že dávkujete tou dráhou ako ju stlačíte, ale tu sa dávkuje tlakom a je to pomerne taký trošku nezvyk a Naozaj, aby ste s tým veľmi prudko zabrzdili, napríklad na tej ceste, tak musíte vynaložiť vy pomerne veľkú sílu do tých prstov, čiže samozrejme, ona samozrejme zastaví, len veľmi ťažko sa ovláda. Naopak, spojková páčka ide tak veľmi jednoducho, že uh, jednoducho maličkom ho, ju viete ovládať. Tá je zase úplne ľahučká, to, to je perfektné. Veľmi dobre v teréne, keď potrebujete jednoducho uh, mať ten cit na tej, na tej páčke spojky, tak uh, to je tu zase úžasné veľmi poteší samozrejme nastaviteľný predný štít, ktorý samozrejme má plus minus nejakých 10 cm nastavenia. Viete si tam potom prípadne dokúpiť aj vyšší ten štít, ak by ste chceli ísť napríklad viac na tú cestu alebo na to cestovanie. Ale ja si myslím, že práve do toho terénu alebo takto úplne ideálny je ten plexi štít. No ma aj kokpit, alebo lepšie povedané display, ktorý je uh, veľmi dobre viditeľný aj na ostrom slnku. aby ja som ho prirovnal k také svietivosti mobilov. Jednoducho naozaj veľmi krásne tam vidíte tie číslice, jednoducho celkovo ako to vykresluje. Aj keď na to zasvietí ostré slnko, aj napriek tomu, že je lesklý ten displej, tak veľmi krásne na tom vidíte. To je, to je super, klobuk dole. Čo týka tých informácií na tom displeji, tak tu je vidno, že naozaj niekto sa s tým celkom pohral. Máte tam veľmi krásne zobrazené spotreba, dojazd, jednoducho napätie na baterke, pekný otáčkomer, rýchlomer tie informácie tam sú prehľadné, pekne usporiadané a ešte dokonca si aj tým voličom viete meniť, aké informácie tam vidíte. Za mňa veľmi pekne prepracovaný práve ten displej. Ak by ešte niekto váhal, že či kúpiť si práve v Moto, či to bude kvalita dobrá a podobné, tak verte mi, že tie detaily tu sú výnimočne prepracované. Dokonca niektoré de detaily nie sú tak prepracované na japonských motorkách. A máme tu plasty, ktoré jednoducho e, majú takú špeciálnu štruktúru, mm, takú ako keby maskáčov, keď sa to aj odrie, tak jednoducho to neuvidíte. Všetko veľmi dobre dolieha. Máme tu vyberateľnú gumu napríklad na stupačkách, môžete si, si, zvoliť. Veľmi pekné detaily, práve napríklad táto mažentová farba, ktorá sa tu nachádza na rôznych miestach, veľmi pekne zladené. Krásne zvary, to napríklad sa dá veľmi zistiť že rýchlo motorka, že aká je kvalitná, keď sa pozrie človek na tie zvary. Naozaj, čo sa týka toho detailného prepracovania, tak je to na veľmi vysokej úrovni. A to akože naozaj klobúk dole. Čo sa týka tej jazdy v teréne, tak máme tu vypínateľné ABS, samozrejme traction control, čo je fajn. Tie tlmiče, aj keď človek skočí na nejakom skoku, tak veľmi pekne jednoducho utlmia tú motorku. Nie sú tam žiadne nejaké odskoky napríklad na, na tých roletách. Čiže za mňa úplne fajn, pomerne široké rajdy má, čiže viete s tým pekne manipulovať. Samozrejme, ten motor je tu 31 kW, takže, ale aj s ním sa dajú urobiť pomerne pekné, pekné jazdy tu na tej motokrosovej trati. Za mňa osobne aj tým, že je ľahká pomerne, 185 kg, tak podľa mňa ideálne na takéto blbnutie v tom teréne. A pre koho je tá motorka určená? No popravde sú iba dve kategórie. Buď máte dvojkový vodičák, vtedy je to úplne super, podľa mňa tá motorka je veľmi živá a aj pre začínajúcich jazdcov je výborná. No a potom taká druhá kategória, ktorí to napríklad berú ako druhú motorku do garáže, kedy napríklad majú to veľké cestovné enduro na cestovanie a potom si kúpia niečo ľahké, s ktorou, jazdia, s ktorou jazdia napríklad na tie TED cesty alebo po rôznych rozbitých cestách, motocrossové tráte, šotolinové jazdy. Jednoducho na to je to úplne ideálne. Čiže naozaj za mňa veľmi podarená motorka, detailné spracovanie je úplne perfektné a ja som sa na nej cítil veľmi dobre. Možno čo by, keby som si ju ja kúpil, tak asi si dá možno iba trošku vyššie to sedlo a potom by bola úplne dokonalá. Keď som videl prvýkrát tú motorku na výstave EICMA v Miláne, tak som sa veľmi potešil a veľmi, veľmi som chcel vyskúšať, pretože naozaj je veľmi pekná. A bol som zvedavý, že či to naozaj bude stať za to, či iba tá krása sa neschováva za niečím podradným, ale teraz smelo môžem povedať, že je to veľmi podarená motorka, veľmi detálne spracovaná, s krásnym motorom, dobrým podvozkom. Za mňa osobne by som aj rozmýšľal kúpiť si ju ako druhú motorku napríklad do garáže. Takže za mňa fajn. Takže nezabudnite dať like tomuto videu, dajte odber, no a samozrejme napíšte na do komentáru, čo si možno myslíte, či dáva zmysel práve takáto 450 do terénu. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.